Dobrý deň, panstvo. Dneska by som vám chcel predstaviť ďalší program, ktorý sme pre vás pripravili. A ide o sťahovač obrázkov z URLs, z liniek. Tento program je určený pre majiteľov e-shopov alebo affiliate marketerov, proste ľudí, ktorí vytvárajú web stránky, pracujú s obrázkami a potrebujú sa trošku odčleniť od konkurencie. V skratke pre opis tohto programu som si pripravil súbor, ktorý obsahuje dva stĺpce. Prvý stĺpec sú kľúčové slová a druhý stĺpec sú obrázky. Ako môžete vidieť, napríklad ide nám o to, že chceme sťahovať obrázky jednotlivých produktov. Chceme ich uložiť ku nám do počítača, aby sme ich potom mohli nahodiť na vlastné weby. Či už na e-shop alebo nejaký affiliate web stránku. Takže program naviguje jednoducho a sťahuje všetky tieto obrázky do súboru Images. Nielen vymažem tieto predchádzajúce. Pardon. Ide o to, že samozrejme existuje množstvo ostatných skriptov, automatických a neviem akých add-ons do jednotlivých prestashopov a čokoľvek. Avšak tieto skripty vždy používajú rovnaký názov. A tým pádom, že vy budete používať svoje CSV súbor, to znamená, že vy môžete premenovať jednotlivé produkty a tým sa odčleniť od konkurencie. Napríklad máme tu Sanuk, Ibiza, Runway, Sandals. Môžete pridať dopredu vlastne farbu. Takisto tú farbu môžete dať na záver. Môžete stadiaľ to vyhodiť, ja neviem, Runway, alebo môžete odstrániť Sandals, môžete prepísať do slovenčiny sandále a tak ďalej. Proste ak dostanete nejaký súbor od vášho dodávateľa s jednotlivými údajmi, tak stačí stráviť pár chvíľ, možno hodinku, pohrať sa s týmito kľúčovými slovami a efekt v Google vlastne akési odčlenenie sa od stáda alebo preskočenie konkurencie je absolútne zaručené. A tu vzhľadom k tomu, že budete používať unikátny názov vašich obrázkov a tým pádom tieto obrázky budú vyzerať unikátnejšie v očiach Google a ostatná konkurencia ako ovečky môžu ísť svojím smerom. Takže ani veľa som okolo toho kecal, ale vlastne musel som, keďže tento program je neuveriteľne rýchly, ako budete mať možnosť vidieť. Vlastne po verifikácii vašej licencie program postupne začne downloadovať a nahadzovať obrázky do tohto vášho súboru. Ach, chyba. Tento súbor musí byť zavretý. Tento program mohol ísť. Takže ešte raz. No už sa to nesie. Zväčšíme obrázky, aby ste vedeli, o čom rozprávam. Takto v jednotlivých patchoch vlastne nahadzuje a samozrejme dáva názvy týchto programov na základe toho CSV a excelovského súboru, ktorý používa.
som zvedavý, ja neviem koľko to je zatiaľ 99 položiek a celkovo bolo v tom CSV filesy asi 247, to znamená 10 000 obrázkov viete stiahnuť za hodinu. Toto nám tu bude trvať možno 2-3 minútky. Takže tento program je súčasťou nášho katalógu weblinky a patrí pod program Extra. Spolu napríklad s vkladačom do inzerátov ho môžete získať, a ak si objednáte u nás prémiový zápis do katalógu, ktorý stojí 14 € na rok. To znamená, všetko, čo potrebujete urobiť, je vložiť si vašu web stránku. Nemusí byť ani web stránka, môže byť čokoľvek, akákoľvek prezentácia vášho biznisu. A my vám obratom pošleme tento program, túto lahôdku do vášho e-mailu. Ako vidíte, tlačidlo ráno znovu zelené, to znamená, program sa stopol, je pripravený ranovať znovu. A všetkých 247 položiek je nahodených a uložených u vás v počítači, pripravených na import do vašich e-shopov alebo affiliate data feed web stránok. Toľko zatiaľ z mojej strany. Majte sa, pekný večer.